Počúvajte, musím povedať, s Vladom Voštinárom v šatni. Vladovi zazvonil telefón, Vlado. Áno? Ste kuriér? Ja hovorím, ty už hádaš. Ty už hádaš aj do telefónu. Ja som sa tak začal smieť. Ale môžu, že mu dalo, vieš, nejakú nápovedu. Vy ste kuriér. Ale niečo. Počera, on ti dal indíciu. Ste kuriér. On už aj telefóny dvíja, takže háda povolania. To je strašne smiešná to situácia. To sa prosím, Vlado hovorí sa, prosím, nie ste kuriér každému. Ako... Ale veľa problémov tým odradíš. Ja som jemu späť nevolal, on povedal, prosím, dobrý deň, ste kuriér. Máte ma. No, prosto, už nám z toho tak... No, a, či... a on mu povedal, že nie.